Zdravím vás, priatelia. Predseda poslaneckého klubu Olano, pán Šipoš, cez víkend v relácii Na telo v priamom prenose predvedol klamstva a konšpirácie ohľadom epidemiologickej situácie na Slovensku. Ospevoval povinné testovanie a na druhej strane kritizoval protivládne protesty ľudí, ktorých obvinil z viny na náraste počtu pozitívne testovaných po protestoch. V relácii použil graf, ktorý je skresľujúci a vláda ním vedome manipuluje. Pozrime sa na to. Tu je krásne vidieť, ako sa nám vyvíja tá krivka nakazených. A keď sme boli na vrchole, tak sa urobilo celoplošné celoslovenské testovanie, kde potom následne sa urobilo druhé kolo a bolo pekne vidieť, že tá krivka pekne padala nadol. Keď bola tu nadol, tak bolo 17. novembra, kedy sa aj tu kolega pán Kaliňák s ďalšími opozičnými stranami, s Kotlebovcami rozhodli usporiadavať veľké protesty v Bratislave, kde sa mohlo nainfikovať kopec veľa ľudí, ktorí si potom tieto vírusy donesli domov. Je známa aj smrť jedného pána, ktorý jeho syn doniesol tento vírus domov. A teraz nám tá krivka začína opäť stúpať. Takže poďme si dať veci na pravú mieru, pán Šipoš. Tieto dáta sú zo stránok úradu vlády, takže sa z toho len tak nevyvlečete. Horný graf zobrazuje vývoj počtu pozitívne testovaných. Je to vlastne ten váš graf, len v inej farbe. Počet naozaj stúpal pred povinným testovaním a naozaj klesal po ňom. A naozaj opäť stúpal po protivládnych protestoch. Tento graf však nemá žiadnu výpovednú hodnotu, pokiaľ nesledujeme aj graf počtu vykonaných PCR testov, ktorý som do tohto obrázku pridal nižšie. A tu sa najlepšie ukazuje vaše pokrytectvo. Keď ste potrebovali prinútiť obyvateľov dať sa povinne testovať, počet PCR testov sa zvyšoval, čím sa logicky zvyšoval aj počet pozitívne testovaných. Keď ste si potrebovali dokazovať, že povinné testovanie za niečo stálo, počet PCR testov ste cieľene znižovali a chválili ste sa znižujúcim počtom pozitívne testovaných. Ale ako je jasne vidieť, ten počet sa neznižoval vďaka celoplošnému povinnému testovaniu, ale jasným dôvodom bol práve znižujúci sa počet PCR testov. Protivládne protesty zároveň neboli dôvodom zvyšujúceho sa počtu nakazených. Bol ním naopak zvyšujúci sa počet PCR testov. Veď keď ich vykonáte 12 000, logicky vám ukážu väčší počet nakazených, ako keď ich vykonáte napríklad 6 000. Čo je dôležité, to je percento nakazených z týchto testov a to sa celý čas pohybuje na približne rovnakej úrovni, niekde okolo 18%. Presne toto je tá konšpirácia. Presne toto je to vaše klamstvo. Situáciu v skutočnosti nezmenilo povinné testovanie a nezmenili ju ani protivládne protesty. Pán Šipoš, vy manipulujete so štatistikami prostredníctvom toho, koľko PCR testov vykonáte. Keď si potrebujete vynútiť povinné testovanie, testujete viac. Keď sa potrebujete silou mocou chváliť výsledkami povinného testovania, znižujete počet PCR testov, aby ste znížili počet testovaných. A potom si robíte oslavné tlačovky o splošťujúcej sa krivke a podobných nezmysloch. No a keď zase potrebujete silou mocou obviňovať ľudí, ktorí sú v koncoch, že sa zúčastnili na protestoch, umelo navyšujete počet pozitívne testovaných zvyšovaním počtu vykonaných PCR testov. Pozrite sa na tie grafy. Veď sú ako také dvojčky. Nerobte z ľudí idiotov. Takéto výmysly im nevrátia prácu, nádej ani chuť do života. Keby ste tak, ako myslíte na svoj marketing, mysleli aj na ľudí. Tieto klamstvá a konšpirácie sú naozaj trápne.